vznikol tak veľmi, veľmi pekne, pretože študenti Slovenskej technickej univerzity Strojnickej fakulty sa rozhodli, že sa až príliš nudia v odzovka v voľnom čase a rozhodli sa, že sa chcú niečomu venovať a bavili rýchle auta, chceli mať, ja neviem, povedom Lamborghini alebo niečo podobné, tak sa rozhodli, že si niečo také postavajú. Takže v podstate sa rozhodli, že sa prihlásia na súťaž Formula Študent a na to, aby tam mohli ísť, teda musia postaviť monopost. Tento monopost postavili prvýkrát v roku 2010. Prvýkrát v roku 2010 náš prvý monopost vyhral disciplínu Coast Report na Hockenheimringu v Nemecku. Vám sa ako jazdilo teraz? Veľmi dobre, akurát bolo mokrý povrch, takže to bolo veľmi kloské. A tým, že prší a my sme elektrická formula, tak v vode sme nevedeli. Nie je to až tak bezpečné. Chceli ti, že alebo niečo, čo by mal ovládať vodič takýto formul? Tak musí byť stotožnený s tým autom, musí ho ovládať, vedieť, čo má od neho čakať, ale to by mal každý závodník od svojho pretekárskeho stroja. A no je to elektromobil, takže má to krútiaci moment od spodu, takže je to také špecifické. Ten rozpočet na to auto je približne nejaký 50 až 60 tisíc eur. Má to veľké výhody, hlavne v tom, že je to ekologické, ako ste mohli počuť, je to tiché, čisté. Dokážeme to nabiť s našou vlastne vyrobenou nabíjačkou za 45 minút. Ako každé elektroauto môžete cítiť ten výkon, aký to má. To znamená, že ak si šliapnete na pedál, dostanete maximálny krútiaci moment a to znamená, že na 100 km za hodinu vás dostane za už 3,9 sekundy. V podstate my to stávame hlavne kvôli tomu, že je to zábava. Nikto by to nerobil, keby necítil tú vášeň a v podstate je to skvelá vec, pretože na Slovensku momentálne nenájdete nič, čo by tých študentov dokázal naučiť toľko ako tento projekt. Dokáže si nejaký nadšenec niečo obdobné skonštruovať niekde u seba doma v garáži? Myslím si, že momentálne to nemožné, hlavne kvôli cene tých súčiastok, pretože elektromobilita iba prichádza do sveta a pre bežného človeka to ešte nie je možné, keďže to auto stojí okolo tých 50 tisíc, takže nie je to až také jednoduché.